Ahoj nazdar, čau, tu je Maroš z Nefer Výhody, pozdravujem ťa z tohto magického miesta, konkrétne 9 oblúkového mostu na Sri Lanke. Po ktorom jazdí vlak, ktorý je považovaný za najkrajšiu jazdu vlakom vôbec na svete. A z tohto magického miesta ti chcem povedať, že určite práve teraz je správne obdobie na začiatok vlastného podnikania. Je rok 2022, ja sa nachádzam na Sri Lanke a chcem ti povedať, že ten dôvod, prečo práve teraz je to správne obdobie, je práve tá situácia vo svete. Ja by som ju nazval veľkou takou reformou, keďže všetko sa mení. Mení sa hodnota niektorých peňazí, menia sa biznisy, menia sa ľudia. Všetko sa mení, nastáva nejaká veľká reforma a v tomto období niektorí ľudia prišli o všetko, niektorí ľudia prišli o polovicu svojho majetku a ty môžeš začať práve po veľkej reforme začať štartovať vlastné podnikanie. A keď sa bojíš toho, že či to budeš vedieť zvládnuť vlastné, či už online podnikanie, pretože dneska začať podnikať je ešte zložitejšie, ako to bolo pred rokom 2020, pretože dneska, keď nemáš online podnikanie, tak vlastne si taký polomrtvý alebo položivý. Takže určite online podnikanie, a pokiaľ máš dilemu, ako začať, ako sa dostať do životného štýlu freelancera, tak chcem ti povedať, že tá najlepšia vec, ktorú som aj ja spravil, je začať robiť seriózne sieťové podnikanie a popri tom si budovať status freelancera, aby si mohol mať určitý pasívny príjem, z čoho budeš mať priestor a čas budovať potom vlastné online podnikanie alebo vlastné impérium. Takže podľa mňa rok 2022 je tým najlepším rokom na začatie vlastného podnikania, pretože môžeš začať od nuly a nemusíš začínať s mínusom. A to je určite lepšia štartovacia dráha ako niektorí podnikatelia, ktorí naozaj prišli o veľa a musia teraz splácať dlhy a proste riešiť rôzne situácie, alebo vôbec majú podnikanie, ktoré už dneska je nefunkčné. Ukážem ti cestu, ako som prichádzal na tento 9-oblúkový most, takže poďme sa na to pozrieť. 3 citróny. Takomto vypukaný. To bylo píce. Tak povedz, Matej, kam ideme? Ideme na Nine Arch Bridge. Finíš? No gas? Čo robí? Pána Marko, vedete, ne? Asi nemá benzín. O, Left. Make U-turn. Takže takto časný vyzerá pamiatka. Časný Pustokár, časná Aurora, časný Maroš, časný Matej. Všetko je OK. Čo je podkaz, čo? Ale akože dobre, že aspoň schody tu urobili. Či tu už aj končia, hej? Tak som si popýtal. Keby sme išli v šľapkách, to by bolo zlé. Pozri sa na mňa. Je to tu dobré? Je to tu také iné.